Ak sa bronzujete takto alebo takto, skončí to takto zle. Oranžové, bahnité a dokonca trochu prezidentské. Nerobte rovnaké chyby, ako som robila ja. A nechajte ma naučiť, čo robiť a nerobiť s bronzerom. Najprv bežná chyba, nevyberajte si bronzer, ktorý je príliš tmavý. Túto chybu som robila aj ja. Keď použijete oteň bronzera, ktorý je príliš tmavý, je veľmi ťažké ho naniesť, pretože musíte použiť málo produktu a rozotrieť ho veľmi dobre, aby vyzeral prirodzene. A samozrejme nepoužívajte ani príliš studený odtieň bronzeru. Choďte radšej po mierne tmavom odtieni bronzeru, ktorý sa veľmi dobre hodí k vášmu odtieniu pleti. V žiadnom prípade neaplikujte bronzer takto silno a veľa, alebo na týchto častiach tváre. Vidím veľa ľudí robiť takúto trojku, ktorá je určená na kontúrovanie, nie na bronzer. Toto vám len urobí tmavú a ťažkú žiaru. A ako som povedala, tieto miesta sú určené na kontúrovanie tváre. Bronzer je určený na to, aby tvári dal teplo, efekt opálenia a prirodzenejší krajší vzhľad. Takže miesto tohto naneste bronzer na prirodzené vyvýšené miesta vašej tváre. Myslíte na to, kde by sa mohli objaviť vaše pehy. Rada si bronzer nanášam na hornú časť líca, trochu nad spánok a dokonca aj na nos. Vidíte, ako to zdvihne a pridá prirodzenejší opálený vzhľad? Nezabudnite to príliš nerozotierať. Samozrejme je veľmi ťažké nerozotierať, keď ho naniesiete príliš veľa. Ale keď ho rozotierate príliš veľa a rýchlo, vtedy sa to naozaj začne meniť na poriadny neporiadok. Postupne rozotierajte a môžete použiť húbku alebo štetec. Bronzer neťaháme ani nerozotierame po pokožke. Len jemne pomaly vklepávame. Dajte si pozor aj na tlak. Vklepávame to len jemným tlakom. Samozrejme, rovnaké pravidlá platia aj pre púdrový bronzer. Bronzer môžete aj vrstviť, ale myslím, že dáva tvári veľmi prirodzenú teplotu oproti tejto strane, ktorá vyzerá tak trochu prezidentsky. A pamätajte, vždy je jednoduchšie produktu trošku pridať. A to je všetko, niekoľko rád a odporúčaní na tému bronzer. A ja dúfam, že sa ti video páčilo.